Zajasaj, dcéra Siona, plesaj, dcéra Jeruzalema. Hľa, tvoj kráľ prichádza k tebe, spravodlivý a víťazný, pokorný a sediaci na oslovi, na osliadku mláďati oslice. Kvetná nedeľa je bránou do veľkonočného tajomstva. Ulice Jeruzalema sa naplňajú nadšeným volaním Hosana synovi Dávidovmu. Ježiš vchádza do mesta ako očakávaný Mesiáš. Zdvihnite brány svoje hlavice a vyvýšte sa brány prastaré, lebo prichádza kráľ slávy. Aj my dnes vstupujeme do Jeruzalema s radosťou a očakávaním, lebo kráľ prichádza k svojmu ľudu, aby splnil Božie prisľúbenia. Ale prichádza aj s vedomím utrpenia, ktoré ho čaká. Keď kráľ Dávid ustanovil Šalamúna za svojho nástupcu, prikázal, aby ho posadili na jeho vlastnú mulicu. Podobne učeníci pripravujú osliadko pre Ježiša, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Tieto slová zo Žalmu 118, ktoré kedysi vítali Ježiša v chráme, vyslovujeme každý deň počas svätej omše. Tak ako Pán vstúpil do svätého mesta na osliadku, tak cirkev verí, že prichádza aj dnes, v pokornej podobe chleba a vína. Ako pútnici vystupujeme k nemu a on, ako pútnik, prichádza k nám a berie nás so sebou. Pri zostupe z Olivovej hory Ježiš uvidel mesto a zaplakal nad ním. Nie kvôli sebe, ale kvôli ľuďom, kvôli utrpeniu, ktoré ich čaká. Neplačte nado mnou, ale plačte nad sebou a nad svojimi deťmi. Jeho nárek je adresovaný mestu. Keby si aj ty v tento deň poznalo, čo ti prináša pokoj. Jeho myšlienka ostáva nedopovedaná. Naznačuje, že Jeruzalem ho nepozná. Nepríjme ho napriek oslavným výkrikom. Ježiš prišiel, aby ich viedol cestou pokoja, ale mesto ho odmieta. Počas makabejského povstania Židia mávali palmovými ratolesťami na oslavu víťazstiev nad pohanmi. Aj teraz zástup víta Ježiša ratolesťami ako Mesiáša, ktorý má vyslobodiť Izrael. Majú pravdu, on je kráľ, ale nie taký, ako si predstavujú. Neprichádza na bojovom koni, ale na pokornom zvierati. Jeho víťazstvo nie je politické, ale duchovné. Neprišiel poraziť Rimanov, ale Satana, vládcu tohto sveta. Prišiel oslobodiť ľudí od hriechov, aby zvestoval pokoj národom. To je kráľ, ktorý vstupuje dnes do Jeruzalema. A jeho pohľad sa dnes upiera aj na nás, na naše mestá, naše rodiny, naše srdcia. Prichádza pokorne, bez násilia, ale s mocou lásky, ktorá sa dáva až do krajnosti.